Predstavte si svet, kde sa príroda a veda spájajú, aby odomkli skutočný potenciál vášho tela. Predstavujeme Celexis, dokonalú bioaktívnu formulu na regeneráciu buniek a spomalenie starnutia. Zamat z jeleních parohov obsahuje bioaktívne zosilnené zložky bohaté na rastové faktory a fytohormóny, ktoré môžu stimulovať tvorbu kmeňových buniek, celkové hojenie a regeneráciu buniek v tele, čím nepriamo podporujú obnovu tkaní. Zamat z jeleních parohov obsahuje zlúčeniny ako inzulínu podobný rastový faktor 1, IGF-1, ktorý je spájaný s množením kmeňových buniek a rastom tkaní. Často sa používa na podporu zdravia kĺbov a môže napomáhať regenerácii kostí a chrupaviek, čím znižuje problémy s kĺbmi súvisiace s vekom, ako je osteoartróza. Podobne ako jelenia placenta, aj zamat obsahuje rastové faktory, ktoré môžu pomôcť opravovať poškodené tkanivá stimuláciou aktivity kmeňových buniek. Jeho aktívne zložky posilňujú imunitné funkcie, ktoré s pribúdajúcim vekom prirodzene slabnú. Môže zlepšovať výdrž a celkovú vitalitu podporou hormonálnej rovnováhy a zlepšením cirkulácie. Biela moruša je bohatá na antioxidanty, najmä vitamín C a polyfenoly. Koreň sibírskeho ženšenu je známy svojimi adaptogénnymi účinkami, čo znamená, že pomáha telu zvládať stres, ktorý urýchľuje starnutie. Niektoré štúdie naznačujú, že ženšen môže podporovať bunkové zdravie a regeneráciu aktiváciou kmeňových buniek a zlepšením funkcie mitochondrií, čím zvyšuje celkovú vitalitu. Huba reishi, Ganoderma, je v tradičnej medicíne často označovaná ako huba nesmrteľnosti. Je bohatá na polysacharidy a triterpény, ktoré posilňujú imunitný systém a znižujú zápal, čo je kľúčové pre dlhovekosť. Reishi podporuje zdravie kmeňových buniek tým, že napomáha regenerácii buniek a znižuje oxidačný stres, čím chráni telo pred škodlivými vplyvmi prostredia a spomaľuje proces starnutia. Extrakt z boráku lekárskeho je bohatý na kyselinu gamma-linolénovú GLA, omega-6 mastnú kyselinu. GLA má protizápalové vlastnosti, ktoré podporujú bunkové aj celkové zdravie. Extrakt z pupalky dvojročnej má vysoký obsah GLA a bežne sa používa na obnovenie hormonálnej rovnováhy, ktorá zohráva významnú úlohu v procese starnutia, najmä u žien. Pomáha znižovať zápal, spomaľuje starnutie a podporuje regeneráciu pokožky. Skvalen podporuje regeneráciu buniek, čo je kľúčové v anti-aging formulách a prípravkoch podporujúcich kmeňové bunky. Extrakt z avokáda obsahuje vitamíny A, D a E, ktoré sú známe svojimi antioxidačnými účinkami. Tieto vitamíny neutralizujú voľné radikály, ktoré môžu spôsobovať predčasné starnutie. Likopén je silný antioxidant, ktorý sa nachádza v paradajkách a iných červených plodoch vrátane bielej moruše. Znižuje zápal, ktorý môže viesť k predčasnému starnutiu a podporuje celkové zdravie pokožky. Zinok podporuje imunitný systém a opravu buniek, čím napomáha regenerácii pokožky a môže spomaliť proces starnutia. Vitamín D3 podporuje zdravie buniek v celom tele, vrátane tkanivových buniek. Podporuje obnovu a opravu buniek, čo môže spomaliť prejavy starnutia. Výskumy naznačujú, že vitamín D3 môže napomáhať aktivácii kmeňových buniek, čím zvyšuje schopnosť tela regenerovať a opravovať tkanivá, čo je kľúčové v boji proti starnutiu. Hnedá morská riasa je derivát rias bohatý na jód a antioxidanty, vrátane fukoidánu, ktorý pomáha predchádzať oxidačnému stresu a zápalom prispievajúcim k procesu starnutia. Fukoidán z hnedej morskej riasy môže zohrávať úlohu pri aktivácii a podpore kmeňových buniek, čím podporuje regeneráciu a opravu tkaní. Každá zložka pôsobí synergicky na podporu a zlepšenie celkového zdravia. Naša patentovaná technológia Vibe zvyšuje bioaktivitu a zabezpečuje optimálne vstrebávanie esenciálnych živín. Nezávislý výskum a laboratórne testy potvrdili účinnosť našej formuly pri aktivácii kmeňových buniek a podpore bunkovej obnovy. Celexis je určený pre tých, ktorí túžia po zlepšenej elasticite pokožky, vyššej úrovni energie a silnejšom imunitnom systéme. Pridajte sa k tisícom ľudí, ktorí využili silu prírody a vedy pre zdravšiu budúcnosť. Gen X Mission. Gen X Mission. Come.